Elenka, prečo to trvalo tak dlho? 18 rokov napísať? Veď čo, nejaký príbeh lásky? Poznám takých, že by to zbúchali za týždeň. Tak to musím povedať, áno, 18 rokov som to naozaj písala, ale s obrovskými prestávkami. A tam boli prestávky aj, možno aj 6-ročná prestávka, tam bola už neviem presne, ale keď som mala tých 21, respektíve 23 rokov, tak som niečo prežila. A vedela som, že to veľmi chcem rozpovedať. A samozrejme zmeniť, modifikovať. No a 18 rokov som hľadala tú cestu, že ako to vlastne povedať, pretože taký holý text som mala napísaný dávno, ale nebola som s tým spokojná, pretože mala som pocit, že som nedokázala v takej plnosti povedať nielen to o láske, o sebe, o tej ceste duše, o Číne. A vlastne chýbal mi až do minulého roka taký kľúč, ako to vlastne celé spraviť lepšie a tak, aby som to ja cítila, že je to teraz také celostné, presne také, aké som chcela. A teraz je to už ono? No tak vieš, ako to je, umelec asi nikdy necíti, že je to 100% asi sa nepriblížiš. 97,5. Neviem, to som sama nerozmýšľala, ale ako, samozrejme, stále ti bežia v hlave isté vety, ja si pamätám ten román naspamäť mnohé časti a stále si hovorím, že toto som tam mala predsa len spraviť inak, mala som rôzne varianty rôznych miest a klamala by som, keby som povedala, že som absolútne spokojná, ale hovorím, s takou pokorou som si povedala, že dokonalosť ani neexistuje, takže pokúsila som sa o niečo. No. Ty si vravela pred chvíľou Lucii Róže Hurajovej, že si to tak videla, že ten úryvok z tej knihy musí čítať ona a nikto iný. Že kto by to čítal iný, ak nie ona? Pozri, mne sa Lucien hlas veľmi páči v tom, že pre mňa on spája senzualitu, možno aj isté také erotické napätie s inteligenciou. A to sú veci, ktoré tá hlavná protagonistka Angela určite v sebe má, čiže Lucia, ako vtelená do tej Angely, sa mi zdá byť taká ideálna. Aj takú živočíšnosť však? Nenazva, erotická iskra, možno skôr. A tak keď chceš taká živočíšnosť, ja neviem, čo tam ty cítiš, to je... to je tvoja vec. Lucia si tak vzadu hovorila, že ona do mňa vkladá také nádeje, že len aby som to nedobabrala. Ale určite nie však. Tak skúsime dať prvú ukážku? Skúsime. Keby si nebol môj kamarát. No. Také dlhé roky. Po nejakej chvíli som sa ocitla na rohu jednej z najrušnejších ulic celej Číny. Honosná, notoricky známa Wang Futing. Na chvíľu som zastala a s úžasom som všetko pozorovala. Ľudia si nasadzovali slnečné okuliare, obzerali sa za peknými ženami, prihládzali si vo vetre vlasy, pozerali na hodinky, telefonovali z pouličných búdok, mobil ešte neexistoval, zastavovali taxíky, odhadzovali jednorazové papierové poháre, pripaľovali si cigarety, hľadeli na svoj odraz vo výklade, vchádzali do kozmetických salónov, kupovali kvety, vyjednávali s predavačmi ovocia, prepočítavali si v hlave peniaze, rozmýšľali nad tým, ako vyklznúť zo škrtiacej slučky mileneckého vzťahu alebo z manželstva. Túžili radikálne zmeniť svoj život. Znovu nadpojiť roztratené ohnívká duše. Zdalo sa im, že to nedokážu. Radšej tie myšlienky odsúvali. Preč. Za okraj. Ale oni sa vracali.
s väčšou alebo menšou intenzitou. Mnohí sa trápili, ako prestať s fajčením, ako schudnúť. Morili svoje telo rozličnými drastickými dietami. Dobrovoľne, za drahé peniaze sa ponižovali pred odborníkmi na výživu, ktorí ich na začiatku sedenia vždy nahnali na váhu, no ručička nie a nie klesnúť. Zväčša sa krútili v začarovanom kruhu. Kým som chodila s Liangom, najmä v posledných mesiacoch, aj ja som sa strašne prejedala. Potajomky. Až do nedávna. V istom časopise som sa náhodou dočítala, že sa to volá bulímia. To slovo som nikdy predtým nepočula. U mňa sa to napríklad prejavovalo tak, že v noci som sa zobudila, namierila ku skrini s potravinami a bez rozmyslu som začala hádzať do seba lyžice plnotučného práškového mlieka do kávy, cukor a zajedala som to kockami čokolády. Na mojej internátnej izbe nebol veľký výber. Do úvahy ešte prichádzali keksy, maslo a hrozienka, prípadne orechy. Potom som tvrdo spala až do rána. Na druhý deň sa mi zdalo, že to bol film, ktorý so mnou nesúvisí. Ale záchvaty obžerstva prichádzali aj počas dňa. Zásadne, keď som bola sama. V spoločnosti som jedávala len veľmi málo. Trápilo ma to. Cítila som sa pokrytecky a priberala som. Ale keď to na mňa prišlo, bol to neovládateľný záchvat. Mozog sa vtedy vypol. V tom bolo čaro takého zážitku. Ošiar. Dokonca istý druh extázy. Moje telo pomaličky nadobúdalo iné proporcie. Netušila som, že je to psychická porucha. Diagnóza, ktorou trpia milióny ľudí, najmä žien, na celom svete. A ešte druhá ukážka. Musím teda ešte pred druhou ukážkou povedať, že mám Luciu tiež nesmierne rád. Mám s ňou niekoľko krásnych zážitkov. Jeden tiež tak trochu súvisí, ja som s ňou dokonca nacvičoval, že ako chytiť moju terajšiu už asi 11-ročnú priateľku za ruku. Ešte v tých úplných začiatkoch, tak Lucia to so mnou trénovala. A vždy, keď sa jej zdalo, že to nerobím dosť profesionálne, tak ma tlkla kabelkou. Takže druhá ukážka. Odrazu s bystrým sluch. Smútok má oveľa sítejšie a pravdivejšie farby ako paleta radosti. Povie istý mladík, na čo si nadväzujúc. Ale podľa toho, ako na jeho názory nadviazal moderátor, vyplynulo, že sa horlivo diskutuje o umení. Vypnem rádio a zapálim si cigaretu. Tú vetu si znova, nahlas, mechanicky zopakujem. V modernej čínštine s cudzineckým akcentom. Smútok má oveľa sítejšie a pravdivejšie farby ako paleta radosti. Presne tak. Radosť sa mi zdala nekonečne mdlá, povrchná a otupujúca, ohľupujúca. Dôkladný, do kostí prenikajúci smútok bol veľkolepý, ušľachtilý i zušľachťujúci. Poskytoval vhľad, zvláštny rozlet a zároveň hĺbku. Všetky veľké diela klasikov v moll ho úžasným spôsobom vystihovali. Beethoven, Čajkovský, Grieg. Zložité,
slovami nepopísateľné dimenzie ich duše, presne zakreslené v hudbe. Vášeň, vzrušenie, bolesť, nepokoj. Všetko zaznačené a zdôraznené pokynmi pre interpretov. Allegro frenetico, accelerando agitato, allegro feroce con fuoco, appassionato molto marcato, larghetto triste. Napokon nemusela to byť len klasika, ale aj moderné veci. Jazz, soul, funk. Hudba predstavovala najvhodnejšiu matériu na zachytenie pocitov, atmosféry ducha. Maliari a básnici sa vyjadrovali inak, pomocou iných, akoby menej dokonalých nástrojov. I keď duša, emócie boli rovnaké. Intenzívne myslím na toho neznámeho mladíka. Kto vie, aké s tým mal skúsenosti on? Možno zažil smrť blízkeho človeka. Alebo ho nechala žena, ktorú ľúbi. A možno mu len táto krajina neposkytovala dosť slobody pre jeho dušu. Vzpriamila som sa na posteli a pohľadom som spočinula na bielých stenách. Jedna moderná čínska poviedka zaujímavo nastoľovala problém excentrického intelektuála, ktorý si natrel steny svojho bytu na čierno. Všetci susedia ho mali za nebezpečného blázna, no on bol len nekonečne smutný, hlboko stiesnený, zúfalý. Možno trpel depresiou, ibaže v tejto krajine antidepresíva ešte neprišli do módy. Psychiatria bola oveľa viac tabuizovaná ako u nás. V Číne v skutočnosti stačilo oveľa menej na to, aby mali človeka s triedmi Číňania za blázna. Zvlášť umelci s tým mali bohaté skúsenosti. Práve oni boli svojim vnútrom blízky západnému mysleniu. Mnohí, podobne ako Liang, si osvojili ducha extrémneho individualizmu i za cenu seba zničenia, ktorý bol v tejto východnej kultúre temer cudzí. S výnimkou taoizmu. Lenže taoizmus, bezhranične slobodný a introvertne pohrúžený do seba, v čínskych dejinách nebol de facto nikdy pri moci. Taoistická nezávislosť hraničila neraz s anarchiou. Tu sa kládol dôraz na ducha kolektívnosti, uniformity. Podriadiť sa a nevyčnievať zo zákrytu. Temer všetci synológovia, ktorých som za svojho života poznala, sa nadchýnali nekonformnými, nanajvýš ušľachtilými myšlienkami taoizmu. Úchvatnou, bohémskou exaltovanosťou a povznesenosťou nad malicherné témy života. V praxi však prisluhovali opačnej ideológii. Bol ňou konfucianizmus s dôrazom na formu a vonkajškovosť. Bažili po svetskom úspechu. Potrpeli si na prestíž, často pochybné pocty, tituly, fotky v spoločnosti významných osobností, vystatovanie sa a vonkajší lesk.